Dobrý deň, dnes si vysvetlíme, ako sa robí cvičisko na motocykli. Takže v prvom rade musíme prísť ku motocyklu, dať stojan dole a pretlačiť ho z bodu A do bodu B. Znova motocykel dať na stojan späť a teraz vlastne nasadneme, naštartujeme si motocykel, dáme si stojan dole, zaradíme jednotku a naša prvá úloha je rozbehnúť sa rovno popri slalome s tým, že mali by sme zaradiť na tomto úseku druhý prevodový stupeň, potom na konci musíme zase prvý prevodový a zase na tomto rovnom úseku musíme zaradiť druhý prevodový stupeň, aby policajt videl, že vieme radiť aj ďalšie prevodové stupne, nie len na prvom míste. Keď prejdeme tieto dva úseky, zastavíme na bode C, kde si zase zaradíme prvý prevodový stupeň. Slalom, ktorý začíname zľava. Môžeme ísť pod miernym plynom ten slalom, aby sme stihli sa vyhýbať kuželkám. Na konci sa otočíme. Našou ďalšou úlohou je prejsť medzi dve čiary 5 metrové a prídeme zase na opačnú stranu cvičiska, kde sa zase opäť otočíme. Ďalší úkon, ktorý je osmička. Začíname tú osmičku, sprava je to výhodnejšie, to doľava, teraz sa tu skrútime, obtočíme sa okolo kužela a opäť sa musíme obtočiť znova okolo kužela, aby sme dokončili dve plnohodnotné osmičky. A teraz keď sa obtočíme okolo zase tohto prvého kužela, tak môžeme ísť už do tej počiatočnej pozície, kde sme začínali, to je bod A. Celé cvičisko upozorňujem, že musíme zvládnuť bez akéhokoľvek kontaktu nohy s vozovkou, teda s cestou. Takto keď vlastne zastavíme, vyradíme, postavíme motor na stojan,